Ahoj, chcel by som ti vysvetliť niečo o mlynčekoch Timor a verzie C. Tam ich je veľa, takže prejdeme si každú jednu, čo máme na sklade. Takže poďme na to. Začnem najlacnejším, to je C2 Fold, on je aj najpredávanejší. Čo máme vlastne zmenu nad klasickým C2, tak je vlastne skladacia ručka, čo znamená fold. Kamene C2 klasické sú tieto. A všetky tieto materiály, čo, keď sa pozrete, hej, tuto žiadna guma, nič, úplne bez silikónu, spodok je tiež tento perforovaný, tak to je C2, je to úplná klasika, úplne v pohode mlynček pre každého. Takže ďalší mlynček je C2 Titan. Rozdiel medzi C2 Fold, ktorý máme tu, je len v tom, že ten kameň je potitánovaný, nie z titánu, takže cenový rozdiel tam nie je taký veľký. A je to v tomto peknom prevedení matná čierna, bez silikónu zo spodu. Závit je ten dlhší trochu, takže závit ten klasický. Takže v podstate C2 verzia Titan. Ten ešte sa dá predávať, vlastne sa predáva s klasickou ručkou. Tento fold, to sme len my tam teraz dali. Inak sa predáva s klasickou ručkou, ale už sa dopredáva. Takže ďalší najpredávanejší mlynček u nás je prevedenie C3 Pro. Takže takto od spodu pekne to vidíte, je spodok tiež nie je silikónový, závit je iný ako pri C2 Fold, keď sa pozriete, ten závit, ale v podstate veľkosť všetko sedí. Rozdiel je v kameňoch, medzi C2 a C3 rozdiel je v kameňoch. To sú vylepšené kamene, o tom si povieme v ďalšom videu, že aké rozdiely pri mletí. Takže toto je hlavne, aby ste vedeli, že aké sú rozdiely medzi tým. Materiál je klasický. Klasický, tento liatinový, ako C2 Fold, aj C3 Pro Fold má ten istý materiál, len iný kameň ešte raz. To je všetko. Takže máme tu označenie C3. Nie fold, ale v bielom prevedení. Takže kamene C3 ako C3 Pro. A je to v bielom prevedení, také isté máme aj C3 Max. Takže tieto kamene, len väčší celý mlynček. No a máme tu krásny mlynček v tejto metovej zelenej. A rozdiel medzi C2 a C3 tiež je v kameňoch. Toto je označenie C3 Pro S, čo znamená S, my to nazývame, že silikon. Máme silikonový spodok. A spodná časť mlynčeka nie je z toho istého prevedenia, ale je to takéto hladké. A už je aj iné prevedenie práve tohto materiálu. Lepšie sa to drží, vyzerá to lepšie. No a mlynček, ktorý by som ja odporúčal s mojimi kolegovcami, je práve C3 Pro ESP. C3 ESP Pro. Je to mlynček, ktorý je v podstate to isté, čo C3. Kamene rovnaké, ale práve tento mechanizmus je iný. Keď sa pozrieme na mechanizmus z C3 a nie ESP, tak to vidíme v tých krokoch. Tu je to jednoduchšie, tu vieme si aj skontrolovať, aké kliky máme, je to jemnejšie. Nastavenie ešte taký medziklik, ešte možno aj viac.
toto je ten hlavný markantný rozdiel. Takže silikón, kamene a tento mechanizmus, to je hlavný rozdiel medzi C3 a C3 ESP Pro. A je to fakt dobrý mlynček.